Šieste pokračovanie lyžiarsko-turistického prechodu za Kamenským Grúňom sa stáva priame vychytanou záležitosťou. Počet účastníkov v tomto roku prevýšil očakávania organizátorov. Len málo ktoré lyžiarsko-turistické podujatie zaznamenalo taký účastnícky progres ako prechod za Kamenským Grúňom. Zakamene ako jedna z bášt bežeckého lyžovania určite stavia na tejto tradícii a je viac než isté, že z nej bude ťažiť aj v nadchádzajúcich rokoch. Približne 300 účastníkov sa prišlo do Zakameného priam nabažiť, niektorí bežiek, iní len tak na pešo. Organizátori poctení takouto návštevou by im pravdepodobne aj modré z neba zniesli, tak im aspoň prispeli nejakým tým zahrievadlom. Po minulé roky ste mali problém so snehom, teraz vám snehu bolo dopriaté. Boli nejaké problémy predsa len s takými haldami? No, myslím si, že boli dobré problémy, ako táto zima nás cvičí od samého začiatku. Po tých skúsenostiach, čo sme mali, že upravujeme tú trasu ratrakom, tak sme tohto roku začali hneď po prvom snehu, aby ti naši ľudia s tými bežkami mohli využívať aj mimo tohto prechodu. To si myslím, že sa nám podarilo. Mali sme to nachystané v pondelok všetko. Samozrejme, že nám to všetko zasypalo, tak včera celý deň do noci s tým ratrakom, s chlapmi. Ale myslím si, že je to pripravené, takže malo by byť spokojnosť. Čo hovoríte na tú početnosť tých ľudí, ktorí sa do Zakameného pravidelne vracajú? Viete, o niečom to svedčí. Veľmi sme tomu radi, naozaj sme tomu nadšení. Ja som presvedčený o tom, že keby bolo slniečko tak ako minulý týždeň, tak je to určite viac ešte. Do Zakameného prišli ľudia odvšadiaľ. Nižňania, Tvrdošinčania, ale aj ďalší známi si na 24-kilometrový úsek hravo trúfali. Tvrdošinčania v autobuse boli slušní pred týmto podujatím? Oni sú vždycky maximálne slušní. A sú aj dostatočne podľa vás pripravení na takýto prechod? Oni sa pripravujú priebežne a myslím si, že dosť každý týždeň niekde cestujú a pripravujú sa priebežne celú zimu. No tak ako haldy snehu, volala som, že či náhodou nezrušia túto akciu pre takýto množstvo snehu, ale povedali, že nerušili sme, keď nebolo snehu, takže teraz hádam, nebudeme rušiť. Tak sme si zvolili tú Tvrdošína KST Nižná, prišli sme 30 a ja som tu už šiestý ročník, takže ja na Zakamene nedopustím. Poobedné vyústenie prechodu spočívalo vo vychutnávaní gulášu, počúvaní dobrej muziky v podaní podbielanských folkloristov Murinovcov, no a vrelej zábave. O rok je tu prechod za Kamenským Grúňom opäť. Čo tak ho skúsiť absolvovať? Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Zdravíme!